Aké je to zobudiť sa ešte pred svitaním? Sedieť pod zamrežovaným oknom a písať atramentovou ceruzou posledné slova najbližším ľuďom. Byť ženou, ktorá už raz mala zomrieť v rukách nacistov. Vtedy jej súd trest zmiernil a prežila. Teraz je v rukách komunistov. Hoci milosť pre ňu žiadal Einstein, Churchill i mnoho iných osobností slobodného sveta, Gottwald verný príkazom Moskvy zostal neoblomný. Teraz bude čakať ako posledná zradu, kým nepopravia jej troch druhov, aby skôr, než jej jasný pohľad vyhasne, zvolala. Padám, padám. Tento boj som prehrala. Odchádzam čestne. Milujem túto zem. Milujem tento ľud. Budujte preň blahobyt. Odchádzam bez nenávisti k vám. Prajem vám to. Prajem vám. Viac povedať nemohla, lebo jej hlas udusila slúčka. Dnes počujem i inteligentných mladých ľudí hovoriť. Nacizmus bol zlo, no komunizmus bol v podstate dobrý. Iba ho zneužili zlí ľudia. Kde sa berie tá slepá naivita? Miláda Horáková pochopila, čo bolo zrejme od začiatku. Pomenovala, čo sa dnes popiera. Komunizmus pod maskou odlišnej ideológie skrýva rovnaké vražedné zlo ako nacizmus. Preto musela zomrieť. Miláda bola jednou z prvých slobodných žien. Inšpirovaná Masarykom, známym obhajcom rovnoprávnosti žien, zapojila svoje sily do ženského emancipačného hnutia. Ak si i dnes ešte niekto myslí, že ženy sú slabé a muži silní, nech sa pozrie na tie dve tváre. Na tvár krehkej intelektuálky Milady a tvár mačovského vodcu Klementa Gottwalda. Uvidí silu a slabosť. Silu slobodnej statočnej ženy a slabosť zbabelého lokaja. Ten hanebný proces bol dielom démonického režiséra. Komunisti cez svoje centrály a propagáciu v médiách dokázali medzi občanov Československa zasiať kolektívnu nenávisť. Uvedomujeme si vôbec, akú silu má verejná reč plná nenávistných metafor? Uvedomujeme si, že tam, kde jej dávame priestor, vzdávame sa slobody? Zmanipulovaný ľud žiadal pre obžalovaných najvyšší trest. Profesionálny tím filmárov celý proces zachytil v dokumente. Film mal slúžiť ako nástroj nenávistnej propagandy. Nevyšlo to. Materiál sa nedal použiť. Filmári sa totiž dopustili malej chybičky. Zachytili oči odsúdenej Milady. Tie boli výrečnejšie než stovky nenávistných slov. Aké to boli oči? Boli to oči, v ktorých sa zrkadlilo oko Boha. Oči, v ktorých je mier a odpustenie. Pokora i neústupnosť ženy, čo nežila pre seba. Žila pre dobro, slobodu a pravdu. Boli to oči ženy, čo o pol tretej ráno za spevu raných vtákov hľadeli na bielobu papiera, keď ruka písala listy, čo nikdy nemali byť doručené. Mám mier vo svojom svedomí. Mám vás tak veľmi rada. Poskávam vás a objímam. V mysli a modlitbách som spojená s vami. Hrala som to možno nešikovne, ale myslela som to poctivo. Som pokorná a odovzdaná do Božej vôle. Tuto skúšku mi určil a ja ju podstupujem s jediným prianím, aby som splnila Božie zákony a zachovala si s cťou svoje ľudské meno. Neplačte, nežiaľte príliš. Dlhú neslobodu by už moje srdce nevydržalo. Takto sa rozletím zás do poli a lúk, do stráni a k rybníkom, na hory i nížiny. Budem zase nespútaná a ten pokoj a mier
Dajte mi ho. Toľko toho bolo nutné prekonávať. Chcem už ísť. Nebráňte mi svojim nárekom. Teraz musíte žiť i za mňa. Boskávam vás. Boskávam. S Bohom. Vtáci sa už prebudzajú. Začína svitať. Idem s hlavou vstýčen.